Čiže ľudia, vítam z nového videa. Je tu obrovské monte. Mamina mi kúpila tu. No. Ešte som ho nemal. Není vôbec otvorené, pozrite. Takže teraz som ho vytiahol z chladničky. A není tam toho málo. Nedávaj toto preč, to zakryjem. No, idem si to tam. Ako som ti kúpila inak? Kúkaj tam. Ok, super. Dám ti do školy? Musím si to zamiešať, lebo... Ja to... Kúkajte, koľko čokolády tam je. Ty kokos. Wow. Kúkaj tam. A teraz. Doma to pozná Monte, tak určite vie, ako chutí. Ja som má žovačku, takže to je pre mňa strašne ľadové, ale ňam. Jak klasické Monte to chutí. O trošičku väčšie. Jak obrovské. Ja som čakala, že to bude nejaké takéto, ty kokos. Jak mamina ukazovala, že to je takéto. Že tam budú malinké Monte v tom. A to je toto. Pozrite. Takto. Ham. Oj, zaspínil som. Ideme. No, rozlož to. A... Tak to som si obrala, okej. Môžeš to ukončiť, Bubák? Prečo mám to na 3 minúty? No však a na čo tam robíš? Lebo chcem to spápať celé. Tak sa zober do detska. Ania. No tu má ten telefón. Vieš? Dobre, to by stačilo. Počkaj, vieš, že to dám si opreč. Idem otvoriť chladničku. Vieš, že to hoďte opreč. Zakrieme. Monte. A do chladničky. A do chladničky. Ju. Fú, no len to nebude, že jeden víc, vieš? Čau. Lega odbera, čau.